Chceš sa napiť pred cestou? Teraz som tu. Fúj, Tomáš! Všetko je také mastné. Vieš, koľko ľudí to pre teho chytalo? No. Čo je to smrad? Toto... Pardon, pardon, nech sa páči, hej. Pána. Keď si chcela ísť do Prešova bez baktérií, mohli sme ísť našim autom. Nemôžeme stále cestovať len autom. Aj no, to bude lepší. Vymeň sa. Júkne ti býva zle? Tak lepšie sa mi tam oprehla. Podaj mi bundu. Prosím ťa, už sa usaď. Dneska nejdeme lietadlom. Čo robíš? Ale o chvíľku už pôjdeme. Ešte 5